Tak toto tu je GoBus, to je autobusová stanica v Hurgade, odkiaľ som išiel do Luxoru. A ide sa do Luxoru. Takto to už vyzeralo v autobuse. Autobus bol OK, veľmi dobrá klimatizácia. Naozaj v tých horúčavách to bolo dačo super. Takto to vyzerá tá stanica z druhej strany a už ideme. Veľa toho tam ukázať vám není, lebo to je sama púšť. Potom sme zastavili asi po 2,5 hodinách. Akože nikde to bolo, ja neviem, púšť. Tam bola táto budova, vlastne, kde sme si mohli oddychnúť, sadnúť. Takto to vyzerá, boli tam aj toalety, nejaké občerstvenie, ako vidíte, nápoje chladené. Mohli ste sa aj nájsť, keď chcete. Trošička tieň tam bol. Ten deň bolo horúco 44 stupňov. Tu je taká ukážka, akože neviem, čo ma to napadlo, ale tak chcel som sa ukázať. Tak tu ma máte. Tak ideme ďalej púšťou. Naozaj nič tam nebolo vidieť, lebo všetko len púšť. A tu už je v Luxore vlastne. Predmestie Luxora, tak toto vyzerá. Ľudia, nečakajte žiadny luxus. OK, je tu staré mesto, staré budovy a takto to vyzerá. Zvláštna atmosféra v tom meste je. A toto je výhľad už z hotela, v ktorom som bol ubytovaný, Nefertiti. To bolo priamo v centre na východnom pobreží Nílu, ale výhľad, pozrite na ten výhľad. Toto je Sfinxská ulica a končí pri Luxorskom chráme. Nádherné.